Čauko všetci. Stavte sa, že ste nevedeli, že vesmír nám možno posiela tajomné správy. Zaujímavé však? Poďme sa na to pozrieť. V roku 2007 vedci narazili na zvláštne rádiové signály z vesmíru. Volajú sa rýchle rádiové záblesky, alebo FRB. Trvajú len pár milisekúnd, ale majú v sebe obrovské množstvo energie. A viete, čo je najzaujímavejšie? Niektoré sa opakujú, ako keby niekto stláčal tlačidlo prehrávania. Tieto signály k nám cestujú miliardy svetelných rokov. Sú to prírodné úkazy? Alebo sa nám niekto tam vonku snaží dať vedieť, že existuje? Zatiaľ to nikto nevie s istotou. Vedci ich skúmajú obrovskými teleskopmi, aby zachytili tieto vesmírne šepoty. Tak čo si myslíte vy? Je to záhada prírody alebo medzihviezdne ahoj? Zostaňte naladení, pretože vesmír nám možno má čo povedať.